Zaujímavý duel prinieslo 17. kolo florbalovej extraligy. ATU Košice privítal lídra zo Žiliny a boli to práve hostia, ktorí viedli zásluhou Mirta. V druhej tretine sa hosťom podarilo ísť dvakrát do dvojgólového vedenia, ale Navrátil dvakrát znížil na rozdiel jediného zásahu. V tretej tretine však Žilinčania ušli Akademikom na rozdiel 3 gólov, ale Oleg Šak a Kerekeš sa postarali o drámu. V závere však využil chybu domáceho kročka Korček a upravil na konečných 6-4 z pohľadu hostí. To bolo vidno hneď, že tento zápas budeme musieť zlomiť asi až ku koncu, pretože hrali dobrú obranu a boli efektívni v tom, čo sme im dali. V podstate v tej tretej tretine už sme na nejakom tom dôraze alebo na nejakom tom bránení akoby pohoreli, ale myslím si, že nakoniec sme to zvládli celkom dobre. Akademici síce utrpeli prvú prehru v domácej hale na Ostrovského ulici, s favoritom držali krok takmer celý zápas. Neskladali sme zbrane po celú dobu a hrali sme to, čo sme si povedali a myslím si, že aj ku koncu zápasu, jak sme sa dotiahli na ten jeden gól, trošku viac šťastia na našej strane a bolo by to 5-5. V záverečnej 20-minútovke boli domáci lepší a takmer vyrovnali. Opäť potvrdili, že v záveroch zápasov sa im darí. Dlhodobo určite to ATUčko je asi najlepšie aj v tých posledných tretinách. Hráme v dobrom tempe, máme veľa šancí, dávame z toho góly, veľa zápasov sme otočili v posledných tretinách do víťazného konca. Zápas proti lídrovi ukázal, že v blížiacom sa play-off môže byť ATU ťažkým súperom pre kohokoľvek. 5 kôl pred koncom základnej časti upozorňuje na blížiaci sa vrchol sezóny aj tréner Košíc. Aktuálne zápasy už sa musia sa niesť v takom duchu play-off, aby sme do toho play-off skočili, nie že do prvého zápasu, že je to play-off, ale vlastne už mať nejakú atmosféru zo základnej časti, ktorú prenesieme do prvého kola play-off. ATU Košice, Grasshoppers Žilina 4-6.